Ja možno budeš musieť strihať, lebo môj hlas je huhňavý. Čo si pil? Niec. Dobrý deň. Dobrý deň, prajeme. V januárovom vydaní magazínu PC Review máme exkluzívny test subnotebookov a toto je jeden z predstaviteľov takýchto notebookov. Ty si písal, Jožo? Myslím, že preto tu asi sedím. Veľký test. Tak keby si nám povedal, čo možno považovať za subnotebook. Takže pekný deň prajem aj ja. A ako Ondrej správne hovorí, v januárovom čísla máme pre vás pripravený pomerne veľký test 9 subnotebookov. Na subnotebooky sme si spomenuli po pomerne dlhej dobe, keďže že slovenskému trhu vládli netbooky a multimediálne herné notebooky. Ale subnotebook je taká špecifická kategória, ktorá tu má svojich používateľov a fanúšikov. Takže za subnotebook považujeme notebook, ktorý má 11,6 až 13,3 palcovú obrazovku, to je také ideálne na prenášanie. Z 11,6 palcovou sa ešte stále dobre pracuje a 13,3 palcová sa ešte stále dobre prenáša. Toto je Lenovo ThinkPad Edge 11, to znamená 11 palcov, to je 11,6 palcový model. No a subnotebook na rozdiel od netbookov, ktoré sme netestovali a úmyselne sme ich z testu vyradili, majú niekoľko rozdielov a je tu plnohodnotný procesor, normálna pamäť RAM, veľký pevný disk, je tu slabšia ale grafická karta a je to vlastne plnohodnotný notebook, tak ako poznáme 15 palcov, len zmenšený do tela menšieho notebooku, čo má niekoľko výhod, niekoľko nevýhod. Tá nevýhoda spočíva potom v cene, keďže miniaturizácia niečo stojí. Na druhej strane a tí výrobci sa tam pohrali s tými technológiami a potom tie výdrže, keďže keď otočíš notebook z tej druhej strany, potom tie notebooky majú 6 až 9 článkové vysokokapacitné batérie, ktoré vydržia udržať pri živote nejakých 6 až 8 hodín. To znamená, sú notebooky sú určite na prácu, na cestách, ale nie iba na čítanie mailov a četovanie s priateľmi, ale naozaj na prácu a niekedy aj na teda poriadne tvrdú prácu. Čo považuješ za výkonný procesor, ako si spomínal? Ja už som videl, že si ukazoval na nálepku, takže každý z tých testovaných notebookov, teda subnotebookov, mal dvojjadrový procesor. Ten najjednoduchší bol Intel Celeron, ale potom mnohé mali Intel Core i3, najrôznejšie Intel Core i5 a dokonca sú subnotebooky, povedzme 13-palcové, ktoré majú aj Intel Core i7 a sú dostupné v konfiguráciách so štvorjadrovým procesorom. To znamená, to už naozaj výkonom poriadna mašinka v tele takéhoto drobca. A čo sa týka klávesnice, aké sú tam trendy? Tu vidím také klávesy, ktoré sú, možno, že som videl na inej značke. Áno, a my to vždy hovoríme, že klávesnica a la Sony, lebo treba povedať, že Sony s tým prišla ako prvé. V klávesnicách je ten trend úplne zrejmý, to znamená, tie klávesnice majú väčšie rozostupy medzi sebou a sú výstuplejšie. Že vraj sa na takýchto klávesniciach lepšie píše dámam s dlhými nechtami, ale musím povedať, že aj mi sa na tom píše celku dobre. Tieto výstupné tlačidla aj na týchto 11-palcových notebookoch vytvárajú pomerne komfortné klávesnice. To znamená, píše sa na tom dobre, na 11-palcových je to možno o niečo menšia klávesnica, ale už ten 12-palcový notebook má klávesnicu veľkosti 90 až 92% bežnej klávesnice. Dobre, čo sa týka bezpečnosti tých prvkov, ako je to? Záleží od toho, v akej konfigurácii berieme a ktorý notebook. Sú subnotebooky, začíname v cene okolo 500 až 600 eur, ale končíme na cene okolo 2000 eur. Uh-huh. A pomerne v rovnakej konfigurácii sú notebooky, tak potom možno vznikne otázka, že v čom je ten rozdiel a ten je práve v tých bezpečnosti a v tých profi prvkoch. A je tam aktívna pasívna ochrana pevného disku, biometrická ochrana prstov, biometrický snímač otlačkov prstov, bezpečnostný TPM modul a potom sú to už také vlastnosti špeciálne, ako možnosť vypátrania notebooku pri ukradnutí z GPS, je to prepojené priamo s BIOSom. Potom sú vystúžené hrany, klávesnice odolné voči poliaťu. Niektoré notebooky, teda subnotebooky majú matné displeje, s ktorými sa teda podnikovým ľuďom lepšie pracuje. A čím viac je týchto technológií v tých malých notebookoch, tak tým tá cena už naozaj rastie pomerne exponenciálnou krivkou. Do 1000 eur máme použiteľné a veľmi kvalitné subnotebooky. A keď chce niekto aj s tými profi prvkami, ale tými bezpečnostnými, tak treba rátať cenu okolo 1500 a spokojne vyššie. Tento ThinkPad Edge 11, aha, to je taký, dá sa povedať, v oblasti lepších, stredných. To je taká zlatá stredná cesta, kde Lenovo skombinovalo ten podnikový biznisový dizajn s tým modernými prvkami, to znamená krásne lesklý čierny displej, trocha chytá otlačky, logo dokonca s diodkou červenou, veľmi efektne. No a tá klávesnica, tá šacu prispôsobená naozaj na komfortnú prácu, veľmi dobre sa na tom pracuje. 11,6 palcový displej v lesklom prevedení, nikomu neprekáža. Kamerka, mikrofón integrovaný, to znamená, takto je pripravený na prácu, klasické rozhrania. Treba povedať, že subnotebooky majú, aspoň všetky, čo sme testovali, mali HDMI port. To znamená, vieme ten obraz v kancelárii priamo prepojiť na veľkú obrazovku. Dnes sa už ustupuje od replikátora portov, to už je skôr taký prežitok.
ale mnoho podnikových zákazníkov to vyžaduje. Ja si myslím, že je to dobrá vec, lebo nemusíš nič prepájať také, keď to máš. Myslím, že na to zvyknutý, tam s tým pracujem pravidelne. Ale treba povedať, že mnoho subnotbookov ten už replikátor porto už nemá a bude sa to riešiť cez nejaký USB rozbočovač, ale toto už je trend, ktorý ide trocha mimo. Takže koľko sme mali modelov potom v tom našom teste? Modelov sme mali 9. Jeden je tam taký špecifický netbook, ale ktorý sme, povieme vám potom, že prečo, priamo v teste, prečo sme ho nechali. A máme tam 9 subnotbookov v cene od 500 do, myslím, 1900 eur. Je to tam pre tých, čo majú hĺbšie do vrecka, ale aj pre tých naozaj, ktorí si to dajú na firemný účet, to bude jedno, čo to bude stáť, ale chcú bezpečné dáta. Výborné. Takže januárové vydanie magazínu PC Review, test 9 nadúpaných subnotebookov, aj lacnejších. Každý si vyberie podľa toho, čo potrebuje. Nech sa páči, pozrite sa na januárové vydanie magazínu PC Review. Špeciálne upozorňujem, že je tam jedna ďalšia veľmi zaujímavá téma. Zatiaľ dovidenia. Príjemné čítanie vám práve. Uvidíme sa pri čítaní PC Review. Dovidenia.